A to sú hydroponické, alebo... Nie. Normálne. Oni sú pestované v zemine, konkrétne v substráte. Mm-hmm. Mirko bylinky. Teda celý rok doma. Je to vlastne skleník, lebo je tam teplo. Pri izbovej teplote vyrastajú a vyrastú za týždeň. Dvojizbovej. Iba vďaka tej zemine a vode. A toto je špecialitka pre vegánov, alebo pre, do gastra sa aj to pre dá? Vás. Ale ja sa z toho iba nenajem, lebo niekto áno. Ale niekto to používa na dozdobenie, aj na toto sa to robí. Áno, áno. Zvyšuje to vlastne výživovú hodnotu každého jedla. Či už slaného, sladkého. Niekedy je to dobré aj tak večer si dať. Keďže je to mikro, má to vitamíny, ktoré sú tak... Tie, čo sa nachádzajú v zelenine, tak tie sa nachádzajú aj v tejto rastlinke, lebo je to vlastne prvý lístok z tej rastliny. To znamená, že je to koncentrované, že to obsahuje o mnoho viac na váhu. Ako keby, že si odvážite kilo brokolice a jeden tento kelimok, tak je dosť možné, že bude mať o mnoho viac vitamínov. Ale vie to výrazej väčšie. Áno, keby ste tomu dovolili, to vy to áno. Seknete skôr. Ktoré sú najlepšie na pestovanie? Všetky. Sú samozrejme sú určite druhy. Ja ponúkam 32 zeleniny a byliniek. A čo tu máme teraz? Teraz tu máme brokolicu, rečkovku, hrášok. Rečkovka je fantastická, hrášok, super. Slnečnicu robíte tiež? Áno, tá áno, je neskutočne, tá je chutná, brutálne. Ochutnajte. Toto je hrach. Aj melón robíte, Carmen? Olympijský hrách. Hrach. A môžem im dať, nech sa napasujú trošku? Ja budem veľmi rada, áno. Počkaj, ja chcem ochutnať, že čo je čo. Ja popravde si to veľmi pravidelne kupujem. Pozor mi to. Môžem im to tam nechať? Rečkov hrách je výborný. Ja by som mohol takto robiť reklamu v tomto zelenom, nie? Tak. Daj mi ešte rečkov, prosím ťa. Nie. Rečkovku chceš počúvať? Áno, tá krajina. Ale musím povedať, že v tomto prípade, keď sme vymýšľali indíciu, tak sme veľmi Michala brali do úvahy, pretože sme vedeli, že ty si gurman, zaoberáš sa tým, aby to nebolo pravidelná vec, naozaj len normálne čerstvý chlebík s maslom a na to husto toho posolí. A vy to pravdepodobne používate veľa doma. Áno. A často. Áno. Odporúčanie, prečo by sme to mali používať, je teda aké? Je to zdroj živín? Áno, lebo je to pestré, farebné, zdravé. Veľmi rýchle si to človek vypestuje a môže sa potešiť aj doma, že ho čaká niečo vyrastené na okne za pár dní. Prepáčte, my sme sa do toho pustili. Pozrite sa, čo to radosti spôsobí. Nám tu nedajú nájsť v tomto inkognite. Tu nakme ohľade a potom bylinky musíme požúvať. No. Neviem, prečo tu nemáme také chladiček. Ja si pamätám časy, keď mal Marian takéto vlasy. Nemyslíš farbu. Teraz je to už len taká brokolica. Carmen Hulík vám ponúkla takúto stravu. Užite si to vy, kedykoľvek vypestujete si aj doma. Ak náhodou nie, Carmen, máte ho to. Carmen, ďakujeme. Ďakujeme. A toto nám už necháš?